Televízny čas je drahý, páni, ale vy dostanete od nás 10 sekúnd na to, aby ste s ním robili čo len chcete. Milan, pozor, priprav sa, tvojich 10 sekúnd štartuje teraz. Pozdravujem celú rodinu, spolupracovníkov aj kamarátov. 6, 7, 8, 9, 10. Stop! Mal si 5-sekundové pozdravovanie a mal si 5-sekundových tzv. Rozmýšľacích. A bola to tiež krásna pauza. Kedy si sa to volalo, že chvíľka pre pesničku. Hej. Nič tam nebolo v tej telke, len sa hralo. Ale pozri sa na to, možno Cyril dokáže celých 10 sekúnd pozdravovať. Cyril, veľký nádych, pozor, tvoj čas prichádza teraz. Pozdravujem dceru Gabiku, syna Miroslava, manželku, celú moju rodinu, príbuzných. Aj ty máš 5 sekúnd k dobru, to je výborné. Stop! Už teraz, milí televízni diváci, ktorí ste nám poslali žreby sem do televízie, do Nike, už teraz rozmýšľajte nad tým, čo budete robiť s 10 sekundami. Je to výborný moment. Môžete objednať celej krčme cez televízor. Kto si to môže dovoliť? Hej? Zahlásiš takto v Ivánke pri Dunaji, každému nalejte to, čo pije. Ja prídem a zaplatím to, mám pred sebou 4300 eur.